Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Changed, Zmenený. Dnes budeme hovoriť o kráľovi Rechabeámovi, ktorý bol synom Šalamúna. Rechabeám, syn Šalamúna, ako som hovoril, on už mal len tie dva kmene. Izrael sa rozdelil, 10 kmeňov išlo so Severným kráľovstvom, tam bol Jeroboám kráľ a tento kráľ Rechabeám má dva kmene izraelské a tam je kráľom on. On získava toto kráľovstvo a je o ňom napísaná veľmi zaujímavá veta. Na začiatku svojho života, keď sa stane kráľom, tak by som to povedal, že sa mu naozaj doslova trasie stolička pod zadkom. Je tam druhý kráľ, ktorý vzal 10 kmeňov a išli proti nemu bojovať, nakoniec nebojujú. A tam je napísané, že on najprv hľadal Boha, že naozaj chcel ísť za Hospodinom. Ale potom je napísaná taká zaujímavá veta. Ja ju prečítam. A stalo sa, keď už stálo pevne kráľovstvo Rechabeámovo a keď už cítil svoju silu, že opustil zákon Hospodinov a celý Izrael s ním. To je veľmi zaujímavé, že keď už stálo pevne kráľovstvo Rechabeámovo a keď už cítil svoju silu, vtedy opustil zákon Hospodinov a celý Izrael s ním. Tento kráľ, toto je charakteristické pre istý typ ľudí, ktorí hľadajú Boha, ktorí za ním idú, ktorí sa modlia, ktorí ako keby majú také, tak by som to povedal, chvíľkové obdobie, kedy Boha potrebujú proste, hej. Tak to je, je to fakt. Sú proste ľudia, ktorí, keď sa majú ťažko, keď sa im trasie stolička v živote, keď nevedia, čo bude, keď majú ťažké okolnosti a situácie v živote, vtedy sa modlia, vtedy hľadajú Boha, vtedy mu sľúbia všetko, hej, nasľubujú mu hory, doly, všetko možné, ale potom, keď sa už stane, keď všetko sa utlmí, keď je fajn, keď cítia už svoju silu, ako hovorí Biblia, že už sa majú dobre, situácia sa vyrieši, a vzťah sa možno uzdraví, dieťa sa uzdraví, nejaké veci sa poriešia v práci a tak ďalej, život je fajn, vtedy sa vykašľú na Boha a zabudnú veľmi rýchlo. Ja ťa chcem veľmi pozbudiť. Nebuď takýto človek. Nebuď taký človek, ktorý keď je ťažko, tak ide za Bohom, kričí, volá a potom, zas keď sa situácia zlepší, tak proste zabudne na Boha, zabudne na všetko, čo porozprával a zabudne na to, ako mu Boh pomohol. A smutné na tom je, že títo ľudia väčšinou majú, ja to tak si nazvem, že majú tento syndrom v živote, že oni proste takto fungujú. Lebo my čítame ďalej, takto začal fungovať tento kráľ, hej, Rechabeám, o ktorom hovoríme. A darilo sa mu, všetko išlo fajn a potom je napísané, že proti nemu povstal jeden kráľ, ktorého Boh poslal, aby proti nemu bojoval. A tam je napísané, že keď tento kráľ proti nemu vyšiel s veľkým vojskom a Rechabeám si uvedomil, že nemá žiadnu šancu zvíťaziť nad ním a prišiel k nemu aj prorok, ktorý mu hovorí toto. A prišiel prorok a hovorí mu, takto hovorí Hospodin, vy ste mňa opustili a preto som ja vás opustil a vydal do ruky Šišaka. To bol ten kráľ, ktorý proti nemu išiel. Boh mu povedal, vieš čo, ty si sa na mňa vykašľal, ja posielam tohto kráľa a on ťa zničí. A tu je napísané, vtedy sa pokorili izraelské kniežatá i kráľ. Hej. Pokorili sa pred Bohom a povedali, Hospodin je spravodlivý. Oni si priznali vlastne a povedali, vieš čo, máš pravdu, my sme za tebou išli, keď nám bolo ťažko a teraz, keď sme sa mali fajn, tak sme nešli za tebou, je to naša chyba, proste odpúsť nám prosím. Doslova takto. A tam je napísané, že keď to videl Hospodin, že sa pokorili pred ním, tak Boh spôsobil to, aby tento kráľ ďalej nešiel proti ním, odvrátil ho a nezničil izraelské kráľovstvo v tom čase. Boh povedal, že ja som sa nad nimi zmiloval, pretože sa oni pokorili ma hľadať. A ja ti chcem povedať, že toto je srdce nášho Boha. Náš Boh je milostivý. Náš Boh je milosrdný. Biblia hovorí, že náš Boh, Hospodin, je zhovievajúci. On ti dáva čas. On nie je taký, že urobíš jednu chybu a ťa zahladí a skončí s tebou. Toto nie je Boh.
Náš Boh je Boh nových šancí. Náš Boh je Boh, ktorý aj keď raz ho oklameš, aj keď ho podvedieš, aj keď 5. 10. krát, on má pre teba stále novú šancu a dáva ti novú milosť. Ale jedného dňa tento čas proste milosti a odpustenia skončí. Ale ak si človekom, ktorý, takto poviem, že má vo zvyku takto prichádzať k Bohu, keď je ťažko a potom rýchlo od neho odchádzať, tak to nie je dobre. Toto zničí tvoj život. Toto ťa úplne, úplne rozoberie. Pretože takto fungoval a aj tento kráľ, ale je napísané, že on sa pokoril pred Bohom len vtedy, keď mu bolo ťažko. Len vtedy, keď Boha potreboval. Ale potom znova je napísané, že keď bolo dobre, tak proste odišiel od Boha. Išiel vlastnou cestou. A nehľadal Boha celým srdcom. A ja ti chcem povedať, že takto sa nedá žiť úspešný život s Bohom. Takto sa nedá fungovať reálne v Božích dobrých veciach. Hej? Boh ti chce dať dobré veci. Naozaj ťa chce zahrnúť dobrými vecami v tomto živote, ale ak budeš fungovať len tak, tak to poviem, že keď mi je hrozne, tak volám na Boha, prídem k nemu a keď je dobré, tak čau čau, už ťa nepotrebujem, tak takto nefungujú tieto veci. Začni Boha hľadať celým srdcom, nerob také veci, ako robil tento kráľ Rechabeam, ktorý nakoniec zle skončil a aj tak príde o to kráľovstvo, pretože bol taký, tak by som to povedal, premenlivý človek, ktorý išiel hore-dole podľa toho, ako sa mu darilo alebo ako chcel. Hľadaj Boha, čítaj si Božie slovo, modli sa, buď vytrvalý, miluj Boha celým srdcom a Boh ti dá dobre do života a Boh ťa povedie a povýši tvoj život. Ak sa ti páči tento kanál, daj odber. Čauko.